Servus, Boris. Sajkodo. Kto si ty? Predstav sa mojim divákom. A.k.a. Pačičenkov bratranec. No. A tak. Tu som s Pačičenkom na Tekovských hodoch. Ja to kúpim Tu je bobia dráha, ty kokos. Toto je pre Pačičenka. Natoč to tam. Toto je preňho dráha. Zaplatím mu vstup. Ale neviem, či má dostatočnú výšku. Dragon dráha, 3 eurá. A neviem, či má dostatočnú výšku, alebo sem dolného. Natoč toto. Počkaj, kde som dal kľúče? To je Pačičenková mašina, na ktorej bude jazdiť, keď bude mať dostatok rokov. No, mu to nejde. Čo je? Daj si to na hlavu. Daj toho fanúšika. Dobre, daj si to na hlavu. To nehrozí asi. Daj si to na hlavu. Pozrite sa, poznáte toto meno? No, to ty ješ. Pozri sa. Chcete počuť? Vieš, čo sa dáva pod posteľ? Toto je taká výstuč pod posteľ. Viete, tak to som tu si idem práve na hlavu. Daj si to na hlavu. To dáme do miniatúry potom spolu, keď dáme hento. No, môžeš. Chcete počuť story? Jednu vám poviem. Mal som, koľko si mal ty možno? 6 rokov, ale aj menej. Ja som mal asi 10. Koľko som starší? O 5? Neviem. Koľko máš? No ja 19 budem mať, to nevadí, to nehovor. Nezistíte môj vek, nevadí. No proste, Samo mal 4 roky, 5. Hrali sme ping-pong, Samo prehral. Tak neviem, nejak sa asi nahneval, ja som ležal proste takto na stole na ping-pongovom. Samo prišiel, dobral kladivo, pleskol mi po platničkách. Díky. Dík. No už si daj tú prilbu. To nedám si príľbu, ty si daj príľbu, ty si tu youtuber. Dobrý. Ja som Boris. Práve sme sa zadarmo dostali na nejaké oslavy. Priemerný vek je to asi 80 rokov. Ale viete, v prístupnom boli dievčatá. Som to skúsil a vyšlo. Aspoň raz. Prvýkrát v živote. Ver teraz ticho, lebo niekto rozpráva. A tento ujo sa na mňa veľmi zle pozerá. Na to, že ho. Vieš, to je starosta, hokejista. Tento? No, nie, ten. Lebo tento týpek sa na mňa veľmi zle pozerá. Tento, čo tu sedí s bielou ženou. Veľmi zle sa na mňa pozeral. Sme Peťa Štefána. Copyright! Teta bere dvoch bláznov. Synovca a syna. Poď. A poďme! Tejbo! Doprava! Doľava! Doprava! Doľava! No Boris, aký ho film? Dobrý. Keď mi Samo nehovoril 3 sekundy dopredu, čo sa stane, to by to bolo dobré. Dobrá, Samo. A je to od 15, on má 14, takže policajti, dávam číslo. Samuel Pacala, Pacinečko, a.k.a. Pačičenko. Zdravím Experiarmusa. Seconds later. Bože, som to vypol. Takže včera sme boli v kine s Borisom, teraz mám ešte 9 minút do zrazu, to akurát stíham.
komentároch ste sa ma pýtali, že vlastne keď chodím na tie tréningy, že na aké tréningy to chodím, hrám hokej za Levice. A je tu jedna otázka odo mňa pre vás, že akú vec, keby mám merch, že by ste si kúpili, hej? Napíšte mi, že kúpil by som si tričko, biele s nápisom Pacinečko a s logom YouTube. Takéto niečo mi napíšte do komentára, alebo že kúpil by som si náramok s nápisom Pacinečko a boli by tam proste sociálne siete, na ktorých si, alebo by som si kúpil proste snackbag, kde by bola tvoja tvár. Napíšte mi to do komentára, pretože niečo také možno budem v najbližšej dobe vymýšľať a snažiť sa niečo spraviť. Takže proste, či by ste to chceli a že koľko by to mohlo približne stáť. Hej, toto budem vám veľmi vďačný, keď mi to pod tento vlog dole do komentárov napíšete. Môžete aj pod iné videá, ale najradšej by som bol pod tento vlog. No dobre. Pacinko, ahoj. Ahoj, Pacík. Čau. Čau, mami. Teraz sme s Oliverom dohrali GTA 5, to čo sme pre vás nové video. Ja som hral s mojimi perfektnými okuliarmi, ktoré nemajú sklo. A ináč to sa mi, hodia sa mi, že? No a idem teraz ešte postrihať tento vlog, idem ešte postrihať nové Papers, Please a idem ešte upratať trošku izbu, potom si asi pôjdem ešte zahrať cesko s chalošmi, to tiež dúfam natočíme, ak sa bude dať a potom asi si pôjdem lahnúť. Takže diváci, ďakujem, že ste si pozreli vlog 5, dúfam, že sa vám vlog páčil, keď chcete viacej vlogov, vylajkujte prosím vás tento vlog. Som rád, že tieto vlogy pozeráte, že vlogy lajkujete, dávate pekné komentáre. A kto videl toto video ako prvé odo mňa, tak si pozrite viac už z mojej tvorby a prajem pekný deň. Pa, pa.